Jebe! To bol trik jak kokot. Poď. To bude lepšie. Zo spodu. Jediný, kto sa môže dostať, sú helikoptery. Takže my čakáme na helikoptery, odkiaľ pôjdu. Skúsime ich rozoberať raketometmi, ak to nepôjde, stiahneme sa dovnútra. Ale už ani nepikujú. Ale proste nebudem pikovať. Otvorajte dvere za sebou. Všetky dvere teraz musia byť zatvorené. Jo. OK, kdo jde se mnou na vrch na tu věž? Tam by nešel asi, určitě bych tam nechodil, tam tě Ineo, zabil. S Nulová šanca, klavni. Když řídí rest, tak se v autě na 100% nerozjedejí, protože nevyjedete piskoty auta. To čo bolo z dementi? Si niečo hodil do auta, či čo? Prečo máš v ruke onu mačetu? Neviem, prečo mám v ruke masuraj, či samuraj, či čo som týko. Masuraj. Počkaj, zastav. Nie. Do píše, dobre, to mám preč. Kapotu? Na čo mám zastaviť? Kde mám meč? V další části jsou i skokánky, erkem skáčeš, kdyby si nevěděl. Ty kokot, priebaný! Dement! Kto to bol? Čo ti jebe? Choďte do piče! Mrtky vyjebané, krpaté, spíčené. Jak ma toto zajebete do kokotiny? Choď do piče! Čo to je za... Ty kokot! To čo je? To čo je toto za... Chlapci, počkaj, ty máš prečo masku na sebe, jebe ti? Prečo na motorke? Viete, vírus behá vonku a nechcem sa nakaziť. Jaký vírus? Koroňa. Ako? Koroňa. Čo to kurva je? Ako... Odkiaľ som, tam už myslím, že 30. dávka sa dáva, lebo to je nezastaviteľný vírus vlastne. Akoby, nechcem nič hovoriť, ale ako som šokovaný, čo mi tu teraz hovoríte a nedokážem tomu uveriť. Ja si nemyslím, že to padnete dobre, hej. Takže by som možno dával pozor, že jaký vírus chytáte, viete. Ale dúfam, že budete zdraví, hlavne zdravíčko, šťastíčko, jak sa praje. Preto mám masku, samozrejme. Jasne. Nič, a skúste to naštatovať, či to ide. Počúvaj, než ako odídete z tohto mesta, by ste nám mohli dať nejaké peniaze nejaké, popravde. Nemáte požičať desinku do zajtra. By sme sa pozreli, či náhodou niekto nenechal otvorené. Hop, zlé dvere, pardon. Do piče. Chona, teraz na motorce vyjebeš, chalani. Kedy ste videli mňa padnúť na motorke? Aj slovo. Čo tam ešte robil? Si to aj striekal? Ešte mi napravoval riaditka s tyčkou. No. Vyrovnal, vieš, ani nové mi nedal. Kormant. Jak sa povedia volant na motorke? Jebe ti? Au, ty koko, si pohode, to čo robíš? Au, ty koko. Koko, počkaj, skúsi nám vyťahnuť von. Piče. Som musel vykopnúť tie dvere. Čo si, koko, to si tu čo trafil, prosím ťa? Ten kameň asi nejako. Čo vám jebe na hlavu? Čo si urobil? Ešte som mal pásy, ale vykopol som ti dvere nohami, že sa nevedel dostať von, kurva. Vám jebe na hlavu. Sony, si v pohode žiješ? Sony. Sorry. Je v bezvedomí? Kaperko musím dať. 30 kurvom budeš fúkať, bohužiaľ. Ja som aspoň 2 fragy. Počúvaj, kde má hlavu? Čo, víš, čo je to za hru? Povedz mi to. Si zabil toho za ním. Jak som mohol zabiť toho za ním cez tohto, keď tomu... Počúvaj, táto hra je tak jeblá, že to som v živote nevidel.
auto. Aj tá strecha je zajebaná na totálku. Úplne. A to sedačko vám Počúvaj, chcete vidieť, čo som teraz so sedačkou? To vám ukážem. Daj sa. Nie je nafúkaná. Vyjebalo. Ježiš, on tam dal čelovicu, chudák. Koko, jeb na to, ani slovo vyjebané. Jeb na to. To čo teraz? To čo teraz? Po celú hru niekoho naháňaš, sekáš, aby si zabil jedného. Táto hra je piči. Tá hra je totálne v kokote. Táto hra je totálny trash, čo ti jebe. Čo som? Čo si? Povedz mi. Kokot. To viem. Ty si taký kokotko. To je normálne jebanciu. 27 palcová ruka. To nemáš šancu nikto napísať. Zostril snipom. V maske? Chytili ho, To som bol dáva malo. sa, prestaňte To budeme plačkať. ignorovať, hentého vtáka. Zákonom chránený, orol skalný. Rozpätie krídel 1,80 metra, približne 14 kg. Nepřejela. Takže to nebola vaša chyba. Ten pták nemá od letu. Pešia zóna ináč, chalani. Kto sa pýtal? Brne chce zajebiť táto auto, si ho doškrkal celé. Ty kokot! Si poďej. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deep.